No. No. Daj. Tu? Tam do pusy patrí. Hej. Raz nemusíš každú sem tam, môžeš aj dať, len sem tam mu nedaj. Už toho zase veľa nemáme, ktoré... No, práťaž. Papáš. Tak detko, papaj. Papaj, detko. Dede, papaj, no. Áno, o chvíľku, láska moja. Papaj, papaj. No. No. Ja som strašne zvedala, dneska mu chcem to kurča na smotanie nohy. To by mal jesť. Včera spustu pojedol. Išli sme spať, najedol sa. Vstávali sme o tej 3:00, najedol sa. Prišli sme zvonku, najedol sa. Hotovo. Spapal, no. A ešte ukáž babke, aký veľký vyrastieš. Aký veľký vyrastieš, Šimonko? Povedz. Taký. Ešte si dáš z babkou? Naber si a počkaj. No. No. Čo sa deje, povedz.